Dobrý večer. Rád by som sa poďakoval za udelenie ocenenia pri príležitosti 400. výročia prvej písomnej zmienky o obci Vysoká nad Kysucom. Keďže sa momentálne nachádzam viac ako 7500 km od Vysokej, prihováram sa vám touto formou a nie osobne. A kde presne som? Som v meste Raleigh, ktoré je hlavným mestom štátu Severná Karolína v Spojených štátoch amerických. Pracujem tu na Severokarolínskej štátnej univerzite ako profesor pre výskum na katedre fyziky v Centre pre vysokovýkonné počítačové simulácie. V mojej práci využívam najväčšie superpočítače na svete na skúmanie vlastností nanomateriálov a biomolekúl. Tieto počítače obsahujú niekoľko miliónov procesorov a dokážu vykonať biliardy matematických operácií za sekundu. Medzi moje najväčšie vedecké úspechy patrí výpočet interakcií medzi nanotubami, ktorý bol citovaný už v takmer 1000 ďalších vedeckých článkoch, ako aj skúmanie úlohy ionov medí v prionových chorobách, ktoré bolo publikované vo vysokoprestížnom vedeckom časopise Proceedings of the National Academy of Sciences. V mojej súčasnej práci skúmam účinky experimentálnych liekov pre Alzheimerovú a Parkinsonovú chorobu a termoelektrika, čo sú materiály, ktoré dokážu premeniť prebytočné teplo na elektrickú energiu. V Raleigh bývam s manželkou Zuzanou, ktorá je taktiež zo Slovenska, a s 2,5-ročným synom Larsom. Chcel by som sa poďakovať všetkým, ktorí mi pomohli a otvorili mi dvere do sveta. Predovšetkým mojej rodine, hlavne mojej mame Anne Hodiákovej, dlhoročnej učiteľke na základnej škole vo Vyšnom Kelčove, sestram Dagmar, Táne a Ľubici, ktorá ako jediná z mojich súrodencov zostala v obci bývať. Týmto Ľubu spoločne s mamou srdečne pozdravujem. Ďalej učiteľom a učiteľkám, čo ma viedli od materskej školy na Vyšnom Kelčove, na základnej škole vo Vyšnom Kelčove, gymnáziu v Turzovke a profesorom na katedre fyziky na Univerzite Komenského v Bratislave. Ďalej by som sa chcel poďakovať aj tým, čo ma túto cenu navrhli a schválili. Dámy a páni, prajem vám príjemný zvyšok večera a dovidenia.